Takže čaute ľudia, dneska si tam v novom videu. Dneska si nič nezahráme, ale niečo si vyskúšame. Asi. Uvidím, pokiaľ mi to dojde. Počkajte, niekto mi zvoní. A už mi to prišlo, kuriér mi to doniesol. A je to balíček od značky Yankee. Počkajte. Je to balíček od značky Yankee. Takže aby som vám povedal, bol som oslovený, aby som vyskúšal také repráky. Toto sú repráky od značky Yankee. Tak ideme si ich vybaliť a nakoniec si aj ich pustíme, ako znejú, ako aj basujú. A ideme teraz na rozbalovanie, ideme na to, let's go. Viete, jak to? Takže prvé, čo máme hore. Počkajte. Tak, prvé, čo máme hore je nie kalkulačka, ale ovládač. Uvidíme, či sú tam baterky. Takýto. Zabavím, zatiaľ tu necháme, nebudeme ho potrebovať. Zatiaľ. Dáme ho preč. Aj s tým obalom. Tak. Ideme vybaliť jedné repráky. Ja vám ich potom ukážem, ja ich vybalím a krabicu dám preč. Ja ich vybalím a krabicu potom dám preč. Tu je kabel na zapájanie, to budeme tiež potrebovať a toto už len na používanie, to je nič. To môžeme odložiť. Čakajte. Oni sú tmavé, tak dúfam, že ich budete vidieť. Dobre, tu máme jeden, tu máme druhý. Ja viem, že vy ich nevidíte, ale ja vám ich potom ukážem. Ja zvorím tento, lebo tento nie je napojený. On, kamo, akože také ťažké sú, by som povedal. Nie sú ťažké, neviem koľko majú gramov. Nie je to ani napísané. Sú z dreva, z dobrého materiálu, z takého dreva. Neviem, či to budete vidieť na videu. Z takého dreva sú. Majú to aj tieto štuple, teda nie štuple, alebo čo to je. Aby to držalo, aby sa to nikde nehýbalo. Takto vyzerajú repráky. Takto vyzerajú repráky. A počkajte. Dobre, kde sme to skončili? Tu máme prepínanie, tu je USB. Bluetooth a to neviem čo je, sluchatka, prepínanie muzík, prepínanie pesničok a zozadu máme na basy tu máme ešte takéto niečo, tu máme toto na basy, tu máme sluchatka, tu máme on-off, tu zapínajú. Máme tu USB, máme tu aj TFE mikrokarta. Máme tu čo tu máme? Neviem, tieto už nepoznám. Sem do tohto bielo budeme potom zapájať tieto druhé, lebo tie druhé majú biele. Tu sa zapájajú. Je tu J, je tu nie J, tak to vyzerá, akože vážne pekné sú. Počkajte. Ja vám skúsim na nich tak zasvietiť, že či vy ich uvidíte. Pekné sú akože podľa mňa. Za mňa ich chválim. Ja by som povedal, že sú dobré. Tu máme ten kábel. Čo to je? To som nechcel vytiahnuť. Neviem čo to je.
Teraz nepotrebujeme, tu je ten kábel. Tu je ten kábel, tak ja by som povedal, že ideme si vyskúšať ich vytiahnuť. A od 0 do 10, keby ich mám hodnotiť, tak 9 asi. 9,5, vážne sú dobré, pekné sú zatiaľ. Teda nie, zatiaľ akože uvidíme na ten zvuk, či ako budú znieť a zatiaľ sú dobré. Ja už viem, na čo toto bolo. Toto, tu, ide sem toto. Bac, bum, bac. Dobre, ja ich idem zapojiť, ozvem sa vám hneď. Dobre, repraky už máme zapojené. Teraz ich asi zapnem. Dobre, už hučia. Teraz skúsime... Aha, už ich mám aj tu, na mobile. Mi vyskočili. Už sú zapnuté a ideme pustiť nejakú pesničku. Uvidíme, že dúfam, že nebudú... To som nechcel, Sorač. Ideme nejakú pesničku. Reklama, prepáčte. Neviem, ako bude to počuť tom GoPre, a zatiaľ to dobre hrá. Zatiaľ to dobre hrá, ľudia. In the body to go, them birthday cakes they stole the show. So sexual, she was flexible, professional, drinking Xano. Hold up, wait a minute, do I see what I think I will? Did a night I seen sure to get low. Ain't the same when it's up that close. Make it rain, I'm making it snow. Rip the pole, I got the thing. Prepáčte, mal som trocha nepríjemnosti nejaké s kamerou. Dáme si nejaké basy. Skúsime basy, že ako to počuť. Také... Neviem, ako to bude počuť na GoPro má kvalitu zvuku. Tak dúfam, že to bude dobre počuť. Čakajte. Yesterday was my favorite place, but today I don't see nobody. All alone, no familiar face. Need someone to be right beside me. 7 days and 20 hours since you left. Different ways, your voice still popping in my chest. And I still hope, I hope you're coming back soon. You're coming back soon. Take me to another place where the fairy tales don't end. Magical, magical land, magical, magical land. To another place where the fairy tales don't end. Magical, magical land, magical, magical land, magical, magical land. Magical, magical land. Magical, magical land. Akože za mňa ľudia, akože dosť dobrý zvuk to má.
Akože basy sú tam výborné, takže keby ste chceli hrať nejaký Counter-Strike, ešte vám pustím z Counter-Strikeu. Týpek proste, ktorý strieľa, že ako to basuje. A akože za mňa dobré basy, dosť akože dobrá kvalita to je. Vidíš, že to je kvalita. Dobre, pustím vám teraz nejaký Counter-Strike, že aby ste videli, ako to počuť tú hru. Kámo, dobrý zvuk, kámo. Dobre, stačilo. Za mňa akože tie repráky by som si možno v budúcnosti chcel kúpiť. Vážne sú dobré. Vážne sú dobré tie repráky akože. Cena týchto reprákov sa pohybuje okolo 60 eur, nejako tak. 50-60. Ako podľa mňa sú dosť dobré a za mňa jenky dobrú vec ste spravili. Takže pre toto video by to bolo asi už zatiaľ všetko. Tak zatiaľ čaute a my sa vidíme u ďalšieho videa.